Chlapi, počkajte, fakt počkajte, vás určite nezatknú, kam idete? Hej! No, Sergej, pomaly, pomaly. Rob sa dá, co? Však som prišiel o nohu. Dobre, veď toľko už nerev, aspoň si na slobode. Ale koľko zveď Kríša s tou akciou fakt nič nemal, chudák. Nie, ale kašlice na Kríša. Však ja tu krvácam, normálne dostanem nejakú infekciu, umrem na gangrénu. Prosím ťa pekne, to je len povrchové. Nie, ale to povrchové, a čo me to boli do mesa? Inak ešte, že ho nemáš dlhšieho. Už by si ho mal narezaný ako taký špekáčik. Oh, a ty to šešmeš, tak mám vykastroval skoro, no tak úplne zakerne. Aby bolo jasné, ja mám takú normálnu veľkosť, teda normálne nadpriemernú veľkosť. To neviem. No on to tak nemyslel, len zachraňoval situáciu. Hlavne sa neľutuj. O krasavca si neprišiel, všetko je v pohode. Poďme domov, ošetrím ti to. Nie, ty mi nič ošetrovať nebudeš. Sergej, počúvaj svojho brata, je lekárom, vie čo robí. Nie, on je zubár, není lekár. Neboj sa. Poď. A my sa vidíme neskôr, kočka. Dobre. Ja normálne umrem. Neumrem. Zálej umrem. Vicky, ja nám zálej.